a zohľadom na všetky tie geopolitické rizika, Tajvan asi nie je úplne akože najbezpečnejšia lokalita momentálne, že nechceš, aby celé, celé, tvoje moderné zdravotníctvo, auta alebo aj armáda závisela od krajiny alebo od nejakého dodávateľa, ktorý predsa len akože môže tam byť nejaká obmedzená tá výroba. Zároveň snaha oveľa lepšie vyberať dane, je nepovedané. povedané. V praxi to znamená veľmi veľa peňazí pre americký daňový úrad. 80 miliard dolárov. Že všeobecne sa bavíme o zvyšovaní daní, čiže to má vždy negatívny dopad na ekonomiku a na trhy. Tako v podstate vo vývoji trhov som nevidel až nejakú takú dramatickú reakciu, opravte ma, ak sa milím. Ja tu si myslím, že aj dôvodom je to, že toto vlastne sa vyjednávalo strašne dlho. Amerických obchodovaných firm, že za koľko nakúpia na svoje akcie, tak je to niekde okolo 1 bilióna ročne. 1% z toho 10 miliard. Dobrý deň, milí inteligentní investori, vítam vás pri Finax Mudrovačke. Moje meno je Raslav Kasík, mojimi hostiami sú Jan Jursa a Jan Tonka. Ahojte pani. Pozdravím. Ahojte. dnes som si pre vás prichystal tému, a môžeme to nazvať takú trošku politickú, a bude sa týkať Spojených štátov amerických, čiže v uplynulých dvoch týždňoch a mudrovačku nahrávame 10. augusta 2022. V uplynulých dvoch týždňoch kongres, a, a neviem, že to už úplne kompletne prešlo všetkými tá, oboma komorami, ale schválil viaceré zákony, ktoré by mali nejakým spôsobom podporiť ekonomiku, a bojovať proti inflácii, nazval by som to možno aj reagovať na tú geopolitickú situáciu vo svete a, a zároveň prispieť a, k ochrane klímy. Tak skúste tak v krátkosti možno predstaviť tie zákony. Myslím, že jeden bol nazvaný akože, Tax and Energy, čiže taký ten daňový energetický a druhý bol čipový. čipový zákon. Tak ich skúste predstaviť, že o, čom, o čom táto legislatíva hovorí, čo obsahuje. Janči či začneš dnes ty. OK, akože ten, ten prvý zákon, ktorý už vlastne a prezident Biden aj podpísal a tým pádom ho nejako uviedol do platnosti, a sa týka nejakej domácej podpory výroby čipov. A tá situácia dneska je taká, že cirka 3 štvrtiny globálnej produkcie čipov sa vyrábajú niekde v krajinách juhovýchodnej Ázie, čiže Južná Korea, Tajván, Čína samozrejme. A zohľadom na všetky tie geopolitické rizika, Tajván asi nie je úplne akože najbezpečnejšia lokalita momentálne, že nechceš, aby celé, celé tvoje moderné zdravotníctvo auta alebo aj armáda závisela od krajiny alebo od nejakého dodávateľa, ktorý predsa len akože môže tam byť nejaká obmedzená tá výroba. A bol tak akože už aj dlhodobejšie tlak na to, aby sa takéto nejaké vlastne a, zamestnanie alebo jednoducho takéto podnikanie s pri pridanou hodnotou aj strategickým významom pre viacer akože oblasti ekonomiky presúvali naspäť do Spojených štátov, čiže to bol presne ten Chips and Science Act, sa to myslím volalo, ktorý vlastne znamená nejakú podporu pre naštartovanie domácej výroby. Kedyby sa Spojené štáty boli viacej sebestačné a vo väčšej miere by boli schopné produkovať tie naozaj najkvalitnejšie moderné čipy na domácej pôde. Čiže tamto, je roz, tamto bolo rozsahovo niekoľko desiatok miliard, ktoré pôjdu cez nejaké granty, dotácie, niečo na výskum, na vývoj a podobne. Čiže tu by som vám dodal. Je že... ja ešte že krásna politicky korektná odpoveď, že mohla by byť výroba obmedzená. Áno, áno, jasné. Inak povedané, či na to obkľúči a možno napadne, takže bolo by dobre vyrábať to doma. Možno výroba bude, ale nebude to ako dostať do tia, ale... Ja by som ešte len dodal k tomu, že teraz vláda chce do toho dať pár desiatok miliárd a nejako to podporiť, ale že zároveň to je proces, ktorý už prebieha niekoľko rokov, však o tom nestatku čipu sa rozprávame už, už x tú mudrovačku. A v tomto už teda súkromný sektor, tie investície v tom dávno bežia. No, tie fabriky sa stavajú alebo plánujú a tak ďalej, že vidím tam možno nejaký, alebo to je určite tam bude nejaký pozitívny dopad na tento problém, ale povedal by som, že tu americká vláda trošku prichádza už po funuse a nechcem, aby to úplne dopadlo tak, že z toho si bude vybíjať politické body za niečo, čo, do čoho privátny sektor už dal dávno desiatky miliárd a politici si potom povedia, že no vidíte, tu sme schválili tento zákon a potom o rok, dva už čo bolo Hej, takže to som len chcel dodať, že je to už také trošku, trošku oneskorené. ale to je hlavne problém minulej vlády v tomto prípade, že tá čipová kríza už tu bola pred Bidenom a, a minulá vláda s tým až tak veľa nerobila. No, ono, akože slobodný trh by to asi vyriešil postupne sám, ale keď na to hodíš pár desať miliárd, tak viaceré firmy oznámili rozšírenie výroby, nové závody, navýšenie kapacít, lebo tak sú to peniaze, ktoré si zoberieš, prečo nie? Aj peniaze, aj možno nejaká taká politická vôľa a má možno najviac úradnícká vôľa, že viem si predstaviť, že rôzne schváľovacie procesy a podobné veci, ktoré, to často, ktoré sú, možno sú často väčším problémom ako peniaze, tak tie budú teraz prebiehať jednoduchšie. Čo si ja mám predstaviť pod tým, že keď chcú podporiť výrobu čipov doma, či čo to sú nejaké dotácie vyslovene na výstavbu fabrík, alebo akú formu má tá pomoc, viete, je to takto do detajlov, že ako to funguje, že ako dokážem alebo takýmto zákonom stimulovať, aby sa udialo to, čo od toho očakávam. Nedám teraz za to ruku do ohňa, ale zvyčajne tieto veci sa robia skôr takým spôsobom, že tie jednotlivé firmy si to vedia násobne odpočítať z daní, napríklad to, čo zainvestujú do, do budovania týchto kapacít a podobne. Myslím, že sú tam aj priamo nejaké granty na výskum a vývoj, čiže mm -hmm. áno, nejaká kombinácia. OK, a ten druhý, druhý zákon, alebo tam, neviem, či viaceré zákony. Máme sa možno o takom celom baliku tých zákonov. A teraz ďalšie, ďalší zákon sa týka teda daní a celkovo energetiky a klimatickej krízy a tak ďalej. Čo sa týka daní, tak na tej strane by malo ísť o, zvýš, o teda vytvorenie nejakej minimálnej korporátnej dane na o firmy, ktoré zarábajú aspoň miliardu dolárov ročne. To malo byť o výške 15%. Zároveň snaha oveľa lepšie vyberať dane, je mne povedané. v praxi to znamená veľmi veľa peňazí pre americký daňový úrad. 80 miliard dolárov. Zatiaľ ako také nejaké internetové informácie hovoria, že by to malo znamenať zdvojnásobenie počtu tých agentov IRS týmto amerického daňového úradu, čo teda urobí z toho asi ja neviem, či nie možno najväčšiu akože verejnú takúto jednotnú inštitúciu, ale keď som videl nejaké porovnania, že keby že zoberieme nejakú tú hraničnú stráž FBI a Pentagon dokopy, tak nemajú toľko zamestnancov, ako bude mať IRS. Od toho teda si tak politicky sľubujú to, že budú vedieť lepšie vymáhať dane od tých zlých, zlých firiem veľkých, ktoré ako sa tým daniam vyhýbajú. Realita asi skôr bude taká, že budú viac obháňať stredné a malé biznisy, pretože ako, neviem si úplne predstaviť, že teraz budú vedieť donútiť Amazon platiť viac kvôli tomu, že majú viac zamestnancov, že často nejaké také dodanevé spory sa ťahajú celé roky, že viac to proste zatlačí na, na tie malé a stredné biznisy, čo neviem, či je úplne tá želaný stav, ale o, týmto teda si to sľubujú väčšie, väčšie daňové príjmy. Ale tak akože určite si došlapnú aj na tie tú strednú a bohačiu, akože a bežné obyvateľstvo, lebo a presne, že majú sa možno znásobiť až tie počty akože auditov, lebo sú, mm, jednoducho všetci vieme, že ľudia neplatia možno také danie by, ako, ako, by reálne mali. To platí okay. pre Spojené štáty, to platí, platí pre Slovensko, že to bolo celkom komické, keď aj Slovenská finančná správa potom zverejnila vlastne také tie dáta, že koľko ľudí len nezaplatilo daň za predaj nehnuteľnosti skôr ako po 5 rokoch to boli tisíce listov, ktoré posielali, že doplate to, lebo bude kontrola audit. A takéto veci sa dejú všade, čiže tam ja nedelom tie sme podniky. v inej situácii, že máme relatívne jednoduchý daňový systém a. a ľudia ho proste len ignorujú. V USA ten problém je v tom, že je to extrémne zložitý daňový systém a každý od nejakej, nejakeho, nejakej výšky príjmu, by som povedal, už má svojho daňového poradcu, ktorý mu pomôže využiť jednu z tisícov uh, loophole, ako sa to povie po slovensky. Tak, výnimiek. Výnimiek, medzier a tak ďalej že tam si myslím, že je to oveľa náročnejšie potom, že to nie je len o tom, že a ty si nezaplatil, lebo si to odignoroval, ale to je naozaj ako, že zložitá vec a asi viem si predstaviť, že jednoduchšie riešenie nie jednoduchšie politické, ale z dlhodobého hľadiska rozumnejšie a jednoduchšie je zjednodušiť daňové zákony, nie ich stále robiť zložitejšie a zložitejšie a najímať viac ľudí na to, aby na ne dohliadali. Takže ja, to je celkom absurdná situácia v konečnom osledku. A ešte ale k tej, no, tomu daňovému zákonu, tak mm, je tam vlastne asi taká posledná relevantná hlasná vec a to je 1% na daň na spätný odkup akcií, čo je vlastne niečo, čo firmy bežne robia, keď majú, majú peniaze navyše, buď to vyplatia akcionárom ako dividendu, alebo nakupujú teda svoje akcie naspäť, ako možno alternatívne odmenenie akcionárov. To ďalšieho roka by malo teda túto 1% daň s tým, že tým pádom môžeme očakávať, že do konca roka tých tzv. buybackov bude trošku viac ako zvyčajne. Čiže to by mohlo byť pre trhy pozitívne krátkodobo. Áno, krátkodobo určite. E, akože on to, čo hovoríte, neznie až tak dobre, a, že všeobecne sa bavíme o zvyšovaní daní, čiže to má vždy negatívny dopad na ekonomiku a na trhy. Tako v podstate vo vývoji trhov som nevidel až nejakú takú dramatickú reakciu, opravte ma, ak sa milím. No, ja tu si myslím, že dôvodom je to, že toto vlastne sa vyjednávalo strašne dlho a trhy to sledovali dlhodobo a zarátali to už do svojich cien priebežne. A skôr tie, povedal by som, že, že posledné zmeny, ktoré tam pribudli, tak boli pre trhy trochu pozitívnejšie. Takže asi, asi z toho dôvodu tam nejaký veľký negatívny mnohá, efekt nebol. A mnohé aj tie programy, a ten dopad je rozvrhnutý na niekoľko rokov dopredu. To nie je o tom, že teraz hodíme 50 miliárd takže výrobcom amerických čipov a podobne. To sa postupne bude nejak uvoľňovať. Čiže na nejakom grafe technologických akcií alebo takých akože výťazov alebo porazených, akože z tohto, z tohto balíka alebo z týchto posledných balíkov to akože nejako výrazne vidieť, akože v tomto momente, že nie je to šok, je to niečo, čo presne sa očakávalo rok a pol. A ešte sme nepovedali teda tú tretiu časť toho celého. To, že ktorý... tam chýba to energy. Ah, áno, áno, To zainvestovanie celkovo do nejakého boja s klimatickou krízou tam to sú naozaj, že stovky miliard zase v priebehu ďalších rokov. Tie ciele sú relatívne optimistické, že malo by to, podľa mňa, že do dekády dostať USA na úroveň 50% skleníkových plynov, o, ale to sa porovná z rokom 2005. Nie, neviem, prečo, či tam bol... Zniženie emisie skleníkových plynov o 50%. Oproti roku 2005, hej. teraz od teraz, že do 10 rokov, alebo o 40%, jedno z toho. No, v každom prípade, toto, ak by sa im podarilo, tak je celkom úspech pre celý svet uvidíme, nakoľko to bude efektívne. Mm, tam tiež idú veľké investície do, do zelenej energie, či už do vývoja, alebo do budovania tých kapacít. O, je to ale keby rozšírené ešte aj na tú, povedzme, že nižší úroveň k spotrebiteľom, nejaké výhody v nákupe elektrovozidiel, budovaní solárnych panelov a tak ďalej. Čo akože mm, to, čo si podľa mňa tak trošku smiešne od toho sľubujú, je nejaký nejaký aktuálny tlak, lebo to sa niektorí politici nechali počuť, že to by mohlo aj krátkodobo už znížiť cenu fosílnych palív, čo je... Ako, uh, vysnívali sme si, alebo prajeme si to, čo sme si vysnívali. Vysoké ceny fosílnych palív sú niečo, čo bude pre demokratov obrovský problém do novembrových volieb. Tak možno aspoň budú rozprávať o tom, že kvôli tomu to by mali klesnúť a keď neklesnú, tak budú kričať, že zlý Exxon, alebo neviem, aká je tu úplne stratégia, ale neviem si predstaviť ako plánovanie, že akože na, na dekády budovania tých zelených kapacít by to mohlo až tak pomôcť teraz. Aj keď akceptujem, že... Ale trhy rátajú akože, s nejakou budúcnosťou a zarátajú to dnešných cien, toto mi príde také trošku absurdné. Dobre, že dobre tomu rozumiem, že to zníženie chcú dosiahnuť hlavne teda budovaním kapacít obnoviteľných zdrojov. A či je tam ešte akože niečo ďalšie, že vyslovene to len o tomto, že ten základný zdroj výroby energie prejde na tie obnoviteľné? No, to v kombinácii s ďalším výskumom, čo akože historicky v USA môžeme povedať, že aj napriek tomu, že sme teda fanúšikovia privátneho sektoru, takže veľa výskumu sa udialo o sponzorovaného, sponzorované, akože úspešného výskumu bolo štátnom sponzorovaného. Keď sa pozrieme na, na vesmírne preteky a podobne, tak to väčšinou za tým stal štát. Takže ako viem si predstaviť situáciu, kde naliatie 10 desiatok miliárd dolárov v priebehu nejakého času do výskumu môže viesť ešte k ďalšiemu progresu. O väčšinu progresu v tomto za posledné dekády naozaj urobil privátny sektor. Takže to je tiež také, také trošku, že uvidíme, možno sa podarí. A ešte ako som spomínal, je to aj ako sú tam také, také rôzne veci, ktoré poznáme z Európy, že granty na nejaké ako prerábky domov, aby boli teplne odolnejšie, alebo aby menej, menej energie vyšlo na vnímoč, alebo nejaké dotácie na elektromobily. Prakticky to sú veci, ktoré niektoré z nich v USA už fungovali dlhšie, ale hlavne v Európe ich poznáme už dosť dlho. Tak to sa spýtam, že je to reálne, aby to dosiahli? len na základe nejakého takéhoto zákona podporujúceho. Ja som zatiaľ skeptický, aby dosiahli, akože čo sa týka toho, aby dosiahli ten cieľ. Je ale dobré, že sa USA rozhodlo do toho vôbec takto aktívne ísť, lebo naozaj ako bez toho, aby USA začalo robiť nejakú akože, aktívnu tú tranzíciu na, na zelenú ekonomiku, tak nám, akože my ostatní s tým neurobíme nič. Na druhej strane stále to je v takej, povedzme, že rozumnej spolupráci s privátnym sektorom. Že nejaké tie, tie prvotné, dávne prestrelené plány, ktoré hovorili o tom, že sa zoberú obrovské trilióny a prerobí sa celá krajina pomaly ako za, za Roosevelta, tak tie boli samozrejme ustrelené. Toto vyzerá tak, ako taká bežná, reálna politická robota. To, dobre, dobre to som sa chcel aj presne opýtať, že mám mal takú jednu otázku, že či teda je toto plnenie nejakých plánov alebo cieľov demokratov po víťazstve Joea Bidena v prezidentských voľbách, lebo myslím, že tam presne sa oháňali takými číslami, že 6 biliónov pôjde na tú reštrukturalizáciu ekonomiky viac v prospech takýchto nejakých zelených iniciatív a podobne čiže je to ako také čiastočné naplňanie tohto, je, že je to reálne plnenie tej politickej agendy, alebo to mám vnímať skôr tak, že je to výsledok naozaj tých vysokých cien energií, geopolitickej situácie, alebo aj proste naozaj reagujeme na tie klimatické zmeny, že ktoré sú naozaj veľmi, veľmi masírované teraz médiami a neviem, že či už aj americký volič, ako taký úplne všedný priemerný americký volič, či preberá tieto témy, ja si myslím, že americký všetný volí, že až tak tieto témy zatiaľ úplne nerieši. Také tie demokratické elity to prežívajú asi úplne najviac. Ale myslím si, že to je kombinácia toho, na čo sa pýtaš. Na jednej strane, keby som sa spýtal asi desiatich demokratov pred voľbami alebo, alebo hneď po voľbách, že čo si teraz predstavujú, tak by hovorili fakt o násobkoch takéhoto o takýchto obrovských projektov ale toto je, podľa mňa, že takto keď sa stretnú nejaké politické ambície a, a bežná realita, ako veci môžu fungovať a diaca, tak toto je taký ten podľa mňa, že normálny reálny výsledok ale určite je to aj spojené s tými vysokými cenami palivé a energii, ako som spomínal, v novembri ich čakajú voľby demokrati majú teraz hrozné čísla a potrebovali urobiť v tomto smere nejaký keby viditeľný progres pred tými voľbami Takže aj preto sme videli, že tie kompromisy zrazu, čo sú tam tí dva senátori demokratickí, ktorí stále im všetko zablokujú, tak tie kompromisy s nimi sa zrazu dali robiť strašne jednoducho a dobre, no, oproti iným, iným momentom, lebo tie voľby sú naozaj blízko. Teraz je kongres celý demokratický, že aj horná aj dolná komora, aj tá snemovina reprezentantov, aj senát, že tam majú ano, väčšinu? V, v, tom, tom hause, v tom, čo my voláme snemovina s reprezentantov, tak tam majú výraznú väčšinu ale ako nie je nerealistické, že oni prídu v novembri. O, tam sa vlastne, ak si správne pamätám, volí celá o, v tých midterms. A zase sa bude voliť tretina senátu, to je ako každé dva roky. A tam je to vyrovnané 50 na 50 a viceprezidentka teda dáva v prípade vyrovnaných, vyrovnaného hlasovania svoj hlas. To akože v kontexte toho je celkom vlastne komické, že celý ten balík akokoľvek mohol byť veľký, mali v rukách naozaj demokrati, že máš prezidenta, máš obidve komory. A, a, celé vlastne tie posledné mesiace alebo roka viacej a to stalo na tom, že demokrati neboli jednotní. Samozrejme bolo tu to jedno krídlo Bernie, Sanders a podobne ľudia, ktorí chceli ten balík mať na úrovni možno 6 biliónov a riešiť nejaké plošné materské školy zadarmo, a priame dotácie na všetko, proste Green Deal. socializmus toho. Áno, spraviť socializmus za 6 až 10 biliónov. A druhé krídlo je také akože realistické, alebo povedzme aj dosť silno pro biznisové, keď si povieme pravdu, že keď sa pozrieme, že aké veci vypadli z toho balíka, že dobre má 400 niečo miliard, že to pôsobí to veľa, ale je to relatívne málo voči tomu, čo mohli mať akože silu a hlasy na to schváliť. Ale úplne na poslednú chvíľu sa asi aktivistom alebo lobbystom alebo akokoľvek to nazveme a podarilo z toho vyhodiť celkom zaujímavé veci, ktoré by mali akože veľký dopad na zdaňovanie hedžových fondov, private equity skupín a podobne, kde jednoducho tie príjmy sa dania vo forme nejakých ich dlhodobých kapitálových výnosov, sa dobu povedzme 20%, a malo sa to akože daniť ako bežný príjem, čo je bežný príjem, povedzme sa dobu 37%, že je to aj úspech akože dosť veľkého biznesu, že áno, tie technologické firmy budú musieť zaplatiť tých 15%, keď budú mať tie tržby, teda ten zisk vlastne nad 1 miliardu ale stále akože veľa vecí z toho uniklo, nejaká dan z dedictva a také tie veci, čo sme sa bavili, ja neviem už koľko mesiacov dozadu, že strašne veľa vecí sa tam do toho nedostalo, čiže nie je to taká katastrofa, že nie je to ten socializmus, ktorého sa možno aj republikáni bali zase niektoré z tých vecí, ktoré vyhodili, tak ono bolo nakoniec ľahkej výhode aj kvôli tomu, že oni nemali tam zarobiť akože vláde príliš veľa peňazí. Čo to, že ty spomínal tá výnimka pre hedge fundy, to malo priniesť, ja neviem, proste možno nejakých 14 miliard za neviem, aké obdobie, že to skôr bolo o tom, že to bola vec, na ktorú demokrati dlhodobo ukazujú a kričia o nej, že aké to je nespravodlivé a tak ďalej. Ale to je tako, z pohľadu tých veľkých čísel naozaj drobnosť. Takže oni keby vytvorili z toho väčší problém, ako to je. A je, potom sa im také dobré dopustele. populistické útočenie na tých ľudí, ale napríklad z tých buybackov, a keď som si vlastne pozeral, že aký je asi objem v rámci akože v amerických obchodovaných firiem, že za koľko nakúpia na späť svoje akcie, tak je to niekde okolo 1 bilióna ročne. 1% z toho 10 miliard. Mm -hmm. No, čiže toto je možno aj má väčší dopad, že pokiaľ by tie firmy nezmenili to správanie, že nebudú ten zisk prerozdeľovať alebo v forme dividend alebo znižovania dlho alebo nejako inak to nevrátia, tak z tohto sa dajú tiež vybrať akože celkom slušné peniažky asi viacej ako to, že naháňaš tých pár bohačov. Aj, ale aj tie, aj tie buybacky sú vec, z ktorej tiež oni urobili z komára somára za tie roky že neexistuje, alebo teda väčšina výskumu hovorí celkom jasne, že ak robíš buybacky, tak to nie je na úkor toho, že by si dával tie peniaze do výskumu a na budovanie niečo iného, že tak často proste buď si vyberieš buyback alebo dividendu ako firma, alebo potom často ide o firmy, ktoré aj tak ako keby nemajú úplne čo s tým ziskom ďalej že sú v nejakom zabehnutom biznise, kde sa nedá rozumne viac investovať, platia nejaký, nejaký industry standard tým svojim ľuďom a tak ďalej, že je tiež taká ako nafúknutá bublina trošku. Tak poďme to nejako zosumarizovať, že môžeme toto označovať, prekladám, že asi v Spojených štátoch je to pomerne veľká téma, určite sa to myslím, že ten tí novinári sú všeobecne asi takí viac, viac demokratickí alebo orientovaní týmto smerom. Čiže oslavujú noviny vlastne tieto, túto legislatívu, oslavujú to demokrati ako víťazstvo, či je to tak všeobecne považované, že je to taká náplaz, aby sme teda niečo spravili z tých našich slubov, aspoň na čo naplnili? Ja mám dojem, že to je celé také samozrejme, že každý, každé médium tlačí nejakú tú svoju agendu v konečnom dôsledku a kope za nejakú stranu a tak ďalej. Ale povedal by som, že tu ani na jednej, ani na druhej strane z toho, aspoň z toho, čo ja vnímam, nie je robená nejaká brutálne veľká veda, že v konečnom dôsledku to vyzerá tak, že jasné, zádávame si ich a tak ďalej, ale že asi sme všetci OK s tým, v akej forme akože sa udial ten kompromis. Že nemám Čiže pocit... je to až prílišný kompromis. ale no, keď sa robí až príliš veľký kompromis, kedy sa snaží v vyhovieť čo najväčšiemu počtu tých subjektov alebo nejakých možno skupín, ktoré k tomu majú čo povedať, tak vo výsledku je z toho také No ale skônič... tak, aj, to sa, aj to sa dá povedať, že to je možno najspravodlivejší výsledok, ako, že niečo sa urobí, pohneme sa nejako a nikto ako, sa necíti ako úplný víťaz. Že, z môjho pohľadu to je v konečnom dôsledku relatívne dobrá vec a je to aj kvôli tomu, že som vnímal tie rizika, že by to teda prepalili výrazne viac ako, ako to keď si hovoril, že presne, že demokrati teraz sú nejednotní, že tam majú tých, tých dvoch senátorov, tá a teda senátorku, ktorí sa správajú trošku inak, to pre mňa inak je tiež krásny dôkaz toho, ako funguje americká demokracia. Že aj keď, ako, keď, keď jedna strana má len veľmi najtesnejšiu väčšinu v tom senáte, áno, dá to tým okrajovým senátorom moc do istej miery a že áno, môžeme plakať teraz nad tým, že prečo, to myslím, že on je z západnej Virginie alebo kde, že prečo on má teoreticky teraz takú moc. Ale to je ako presne o, v praxi je to o tom, že keď máte takú tesnú väčšinu, tak nemôžete meniť všetky veci úplne akože podľa toho vášho extrémnejšieho pohľadu. Takže aj keď ako každý na tým ohrňa nosom svojím spôsobom, v konečnom dôsledku z môjho pohľadu je to do istej miery víťazstvo demokracia toho nejakého systému brzda proti vách, že takúto krátkodobú moc títo senátori dostali a že keby tie, tie záujmy možno nejakej akože veľmi, veľmi tesnej, dočasnej väčšiny nie, akože nie, sú tak brutálne pretlačené. Takže z môjho pohľadu to je fajn. A to je celkom komické, že títo dva senátori boli ochotní akože nechať potopiť celý ten, akože by bol celý ten zákon, keby proste nebolo ustúpené tým ich požiadavkám, čo chceli z toho zákona vyhodiť. ale, e, ale naopak, to je tiež čo... Áno, áno, ale že je to celkom drsné, že máš väčšinu, myslíš si, že mám proste ovládam všetko, mám ešte aj prezidenta, prejdi na akýkoľvek balík a začnú ti vyjednávať, že chceme pomôcť proti, proti suchu v mojich krajinách, odkiaľ som ja z mojich štátov alebo vyslovene vyhodiť nejaké prezaujímavé skupiny, možno nejaké veci, ktoré tebe sa konkrétne nepáčia, že áno, že ani tá väčšina ti negarantuje, akože Uh, nejaké neobmedzené vládnutie alebo presadenie čokoľvek, čo chceš. A to je tiež jeden z benefitov toho politického systému, keď tí senátori zastupujú svoje, svoje štáty že u nás je, akože, dobre, však naši politici sa tiež radi hádajú, tak ako všetci ostatní, ale že v takom jednoobvodovom volebnom systéme, ako máme my, že oveľa ťažšie si predstaviť, že niekto by bol akože tak neverný strane, lebo ako nikto neobhajuje záujmy akože žiadnej časti krajiny alebo také niečo. Ale tam tým, že ten mančin bude zase v Senáte vtedy, ak ho, alebo tak sa hová, ak ho zvolia tí jeho krajania v štáte, aj nie ako sa úplne rozhodne demokratický establishment a podobne, tak on sa primárne zodpovedá im a obhajuje ich záujmy. mm Ja -hmm. no ešte, keď vás počúvam a bavíme sa o nejakom energetickom zákone a ako určite tí demokrati sú tak výrazne zelenší, že sú proti tým fosílnym fosilným alebo tým fosílnym zdrojom energii. A, ako, on ako zmenil sa nejak ten pohľad ich pohľad na, na, tú ropu a plyn, alebo prípadne aj uhlie, v dôsledku týchto vysokých cien, že treba je to cítiť v tom zákone, keďže predpokladám, že stále ceny benzínu asi hrajú významnú rolu, v čo sa týka politických preferencií a vôbec nálad spoločnosti. A vieme teda, že aj v Spojených štátoch to naozaj vyskočilo pomerne vysoko na ceny, ktoré teda dlho nevideli a ľudia sú s tým nespokojní. Či, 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 nejakým spôsobom reflektuje aj toto, či treba zmiernili tie postoje a... Bo, ako ja stále osobne mám pocit, aj keď sme sa vlastne v tých uplynulých mudrovačkách bavili o, o, inflácii a o presne cenách ropy a plynu, že tá Amerika, keď to porovnám teraz možno 10 rokov dozadu, ten, ten produkčný potenciál je výrazne vyšší ale že nemám pocit, že by sa niečo s tým dialo, takže či aj na tomto poli sa to nejako pohlo, alebo to bolo absolútne odignorované a ideme to stále vlačiť cez tie obnoviteľné zdroje. A... Ja si myslím, že sa to pohlo, lebo keď si spomenieme na prvý deň Bidena, keď sa nastúpil do Bieleho domu, tak myslím, že jedna z prvých vecí, čo bola, bola, že zrušil tu ten nejaký ropovod, ktorý mali z Kanady. No, Hej, XL alebo XL. A, a že celé z začiatku tie jeho verejne deklarované postoje boli veľmi proti tomuto priemyslu. Posledné mesiace aj čo sa týka nejakých povolení na nové vrty a rôzne iné veci, ako aj, aj mnohí politici, mám pocit, že výrazne zjemnili tú retoriku. O to presne bežný všedný Američan nechce teraz v rádiu počúvať, keď teda tankuje za, za ako nevydané ceny z jeho pohľadu, nechce počúvať v rádiu, že hej, tu sme zablokovali ExxonMobil, aby, aby išli niekde ďalej ťažiť. I že to, zrazu sa z toho stala do istej miery opačná politická téma. A čo sa týka celkovo energii a, a klimatickej krízy, tak to naozaj je jedno možno až na niektoré ľudskoprávne témy, možno jedna z najextrémnejších tém v USA, že máme demokratov, ktorý čas z nich je úplne, že zrušme všetko a poďme na zelenú energiu od zajtra a keď medzi tým polka krajiny bude chudobná, tak im rozhádžeme peniaze a bude dobré. Potom máme republikánov niektorých, ktorí sú takí, že klimatická zmena aká, kde hej, nič nie je. Tu mám snehovú guľu a hovoríte o globálnom oteplovaní. A, a, potom ale máme často ten veľký všedný stred, ktorý proste to nejako v priebehu rokov akceptoval. A potom už tá diskusia skôr prebieha takým spôsobom, že ako to vlastne ten problém riešiť aj mnoho republikánov je nastavených tak, že dobre, tak to teraz neriešme takže zrušíme všetko, čo máme, ale zainvestujeme viac do výskumu na, na zachytávanie CO2 a podobne. Demokraci sú zase takí, že, že strhneme tú dnešnú infraštruktúru a, a urme to inak. A to by som, ako, a v končnom dôsledku toto je ako, tá, to, čo my nevidíme, ale to je tá, tá tichá väčšina. Hej? My vidíme hlavne tie, tie hlasné kraje. A podľa mňa aj to, tento zákon, aj keď za neho republikáni nehlasovali, to pre teraz nie je podstatné, Hlavne to aj prešlo aj tým nejakým budgetary committee a týmito vecami, že niekde ako do toho aj republikáni mali čo povedať v konečnom dôsledku, ale že myslím si, že toto je dobrá ukážka toho, že keď ten, ten sivý stred bude nejako rozumne spolupracovať, tak v konečnom dôsledku sa nájdu také riešenia aj na tej politickej úrovni, ktoré nebudú ustrelné ani jedným ani druhým smerom. len proste z médií máme ten dojem, že jedna strana je ustrelná len tak a druhá len tak. Nie, ale nie je to proste pravda. Okay. A ono rozpočtovo, tieto zákony sú rozpočtovo negatívne, teda zvýšia, zvýšia deficit, alebo tým, že bola nejaké zvýšenie daní a je to skôr také neutrálne? No, to sa nedá úplne povedať. Samozrejme, akože tých predpokladov alebo kalkulácie je veľa. Demokrati povedia, že vyzbierajú na daniach takýto balík peňazí, niekto iný povie iný balík peňazí. Častokrát to je rozvrhnuté na 5, 8, 10 rokov dopredu. Že to, že uh, dáš daňovému úradu 80 miliard navyše, aby robili viacej auditov, akože ty nevieš povedať presne, koľko vymôžu no, tých peňazí. Keď uh, korporáciám zavedieš tú minimálnu nejakú ta, uh, daň, tých 15%, akože tiež asi niektoré z nich sa budú vedieť prispôsobiť nejakým spôsobom, um, trošku akože možno upraviť ten reporting, alebo uh, nedá sa akože úplne presne vyčísliť, že nemal, nemala by to byť nejaký akože veľký zásek do rozpočtu, ale odhadovať na 5, 8, 10 rokov ďalej výber daní vďaka tým opatreniam, ktoré spravia. Hmm. A tu ešte ja také, také, trošku špecifikum toho, ako, ako sa takéto veci robia v Amerike, že im to vyhodnocujú takže dobre, v rámci tohto zákona teraz 5 rokov budeme podporovať niečo. A rozrátajú už dobre tak 5 rokov, každý rok 10 miliard, to je náklad toho. Hej. A teraz, že hm, tento program robíme 3 roky, tento 7 rokov, tento 2, tie dane vyrátame na 10 rokov, na väčšinou najdlhšie obdobie, ako sa to ráta, nejaký program dáme tiež na 10 rokov, aby sme to tak nejako časovo spojili a v konečnom dôsledku, keď to porátame, tak to bude stať x. Problém je ten, že potom vždy, keď sa dohadujú na rozpočte a majú niektoré tie programy vypršať, tak potom znova to musia otvoriť tú tému a takto si nechávajú rôzne vlády ako keby také míny do budúcna. Pretože potom sa to komunikuje tým spôsobom, že a títo teraz zrušili ten program. Takže to nie je, že sme ho zrušili, len vy ste to nabadžetovali na 3 roky hej, a my to nechceme už ďalej financovať. Takže často sa robí takáto kuchynská matematika, hlavne s tými rokmi, aby to potom tak nejak celé dobre vychádzalo. OK. Tiež ste mi tak politicky odpovedali. A... Ale taký teda, by som mal povedal osobný názor, tak si myslím, že to, to nebude to... Ale drvia väčšina týchto zákonov, ktoré sa tvária, že takto dobre vychádzajú, aj tak, tak nakoniec nevidú. Lebo proste áno, tie odhady, aj keď robí tam nejaký kvalifikovaný orgán, tak hej, sú často takéto náhodné. A, ale nemyslím si, že to bude veľmi negatívne pre americké verejné financie. Lebo ako, je proste jednoduchá pravda, že keď veľa tých peňazí sa naspäť napompuje do ekonomiky, tak šťastie, akože to sa vráti aj vo forme ďalších daní a podobne. Takže nemyslím si, že toto je nejaká katastrofa, čo sa týka no, budžetu. Už len kvôli tým čipom v podstate reálne niektoré firmy ohlásili nejakých 40-50 tisíc nových akože má pracovných miest a to nie sú, to nie sú joby, kde by boli priemerné mzdy to budú proste nadpriemerné platy a samozrejme títo ľudia si polepšia, budú kupovať, budú ten príjem míňať, väčšie domy spotreba, príjem daňový akože bude z toho, čiže a nedá sa to akože presne odhadnúť, že áno, väčšinou môžeme byť asi tak logicky aj na základe histórie naladení, že vládne balíky, keď sa takéto veci robia a plánujú, míňajú, tak asi nebudú neutrálne, asi to pôjde nejako do deficitu alebo nebude to akože a nepriniesie to plus, ale ako hovorili áno, akože nemusí to byť vôbec nejaká katastrofa. A vždy záleží, na akom časovom horizonte sa pozerám. Keď sa pozriem na len ten časový horizont, o ktorom vlastne ten zákon hovorí, tak to je iné, ako keď sa pozriem potom na 20-30 rokov, aké môžu byť teoretické pozitívne alebo negatívne dopady tých vecí, ktoré sa zavedú. Mm -hmm. Kto sú teda takí skutoční výťazí? Alebo takto ešte, možno sa spýtam predtým, či bolo to, čo ste hovorili, že môžeme to označiť ako nejaký ekonomický stimul aj vo forme no, vládnych určite. výdavkov? Čiže malo by to byť prospešné pre ekonomiku v nejakom krátkom strednodobom až dlhodobom horizonte, A že závisí ako, ako čo, hej. To, čo si teraz spomínali, ale tak dosť taký skutočný výťaz, že kto by mal z toho najviac profitovať, keď berieme možno sektory, možno nejaké skupiny obyvateľstva. No, akože A kto vý... sú aj porazení? Výťazí sú ľudia, ktorých sa zvyšovanie daní nedotkne, že máme tam tých 15% pre určitú sadu korporácií a vyslovene to je cieľe na, na tie veľké technologické firmy Amazon, Meta, Facebook a, a podobne. Ale či ich sa to dotkne? Oni ich sú, sa tí, to dotkne, sú tí akože, to, to sú tí porazení, ale vypadlo z toho mnoho zvýšení pre tú bohatú, alebo bohatú vrstvu alebo vyššiu strednú triedu dane z dedictva a všetky tieto veci, čiže môžeme ich nazvať ako víťazov už len tým, že sa nedostali do toho balíku a nebudú akože nejako masívne zdanené tie ich nadpriemerné príjmy alebo celkové bohatstvo. Kto je určite víťaz, dá sa označiť asi ako americký dôchodca, ktorý berie lieky, drahé. Lebo jednoducho je, je v rámci tohto balíka je nejaké zastropovanie na doplatky a v rámci systému Medicare. to no, si myslím, že to platí pre Američana na 65 rokov, kedy maximálne doplatky môžu byť nejakých 2000 dolárov ročne. Čo už len inzulín alebo podobné, podobné lieky by ťa stali akože násobne viacej. Nehovoriť akože o kombinácii toho, že nie je to úplne najzdravšia populácia na tie lieky ti potom ide veľa peňazí. Čiže uh, aj domácnosti sú výťazí, samozrejme, ako som spomínal, aj tieto private equity a nejaké takéto akože silnejšie záujmy, ktoré si možno cez nejaký lobbying akože obhajili to, že nespadli do tohto balíka, boli na poslednú chvíľu nejako vylúčení, porazení, Jo, ja by som to povedal jednoduchšie, že tu akože ten, ten rozdiel medzi víťazmi a porazenými oproti iným zákonom je fakt akože oveľa, oveľa menší. Že presne to som chcel, že, že tí dôchodcovia, ktorí som vlastne nespomenul, alebo celkovo akože ľudia, ktorí spadajú do týchto, týchto systémov verejného zdravotníctva, tak, tak tí sú určite víťazi. A a As, asi neviem ani nejako extra identifikovať, že porazené je že tie, tie veľké firmy, ktoré budú týmto zasiahnuté a z môjho pohľadu určite aj, aj teda tie malé a stredné biznisy, ktoré to akože obháňanie no, daňovými úradmi, akože, reálne to budget takov, tá, rozpočtu krajiny až tak veľmi nepomôže, ale oh, im to teda môže výrazne strčiť život. A zároveň ako, m, asi republikáni napríklad sa snažili dostať do toho aj to, že keď už teda ideme navyšovať o budžety takýchto veľkých organizácií štátnych, takže napríklad čo keby sme mali aj viac ľudí na hranici, hej, ako, ktorí tam strážia, lebo ich je tam málo, veľmi málo. Takže a, možno, možno ako keby miesta, kde mohli tie verejné peniaze ísť, tiež s nejakým iným účelom. Ale hovorím, v konečnom dôsledku to nejako extra extra veľa porazených, podľa mňa toto ani nemá. Á, má vlastne všetkých tých, ktorí chceli, aby to bolo 5x väčšie. A, a čo prezident Joe Biden? Aj, že po, myslíš, že reálne dokáže mu to pomôcť, alebo tá, dokáže to do pomôcť jeho preferenciám, keďže sa ako hovorí, že tá, tá obľúba jeho je naozaj veľmi nízka? Áno, no tá, ako naozaj on je, on, on sa bije s Trumpom v tých, v tých štatistikách, že po pol roku vládnutia, po roku vládnutia, že aké nízke ratingy. Ja si myslím, že do tomu určite pomôže, lebo minimálne to ukazuje, že časť toho, čo sľuboval, tak splnil. To je, to je viac pre jeho fanúšikov argument. Podľa mňa pre akože všetkých krajine argument to, keď ukáže, že vôbec vedia dojsť nejak, ako urobiť niečo. Že majú akeby pocit funkčnej vlády, nie, nie len úplne, akože, že nič poriadne neprechádza. Nemyslím si, že mu to pomôže až tak brutálne do týchto ďalších volieb, že to asi skôr vidím relatívne marginálny efekt. neviem, že sme to povedali veľakrát, je to taký strašne jednoduchý argument, ale oni stále budú tankovať približne rovnako. Alebo že to, že teraz budú tankovať trochu lacnejšie, je tým, že ropa teraz trochu klesla posledné týždne. Ale teda trochu mu to pomôže, nejaký game changer to pre neho nie je ako Bidenová popularita aktuálne je niekde okolo 40% akože v celkovej populácii, čo trošku stúplo v takých nejakých meraniach medzi voličmi demokratov že či by si zvolili akože Joe Biden, Biden, akože znovu ako prezidenta, že v, rámci demokratov je obľúbenejšie ako bol predtým, ale asi nezlomí na svoju stranu republikánov teraz akože takýmto nejakým zákonom. Ale akože hej, stále sa to pohybuje niekde okolo tej spodnej hranice neobľúbenosti amerických prezidentov, čo okolo 35-40%, takže akože, žiadna sláva. Ešte skúste ako poslednú vec pre našich poslucháčov alebo divákov vysvetliť tie midterm elections, lebo a, nemusia všetci da tomu rozumieť, že, že o, čo, o čo ide. Ako som spomínal, tak bude sa tá teda voliť tretina Senátu, teda tej hornej komory kongresu a ak teda si správne pamätám, tak sa bude voliť aj celý, celá tá snemovňa reprezentantov, teda spodná komora kongresu. Takže to je, do istej miery je to považované aj za také meradlo úspešnosti alebo popularity prezidenta, alebo je to vlastne v polovici jeho mandátu viac menej. Takže preto sa aj nazývajú midterm, že je to v polovici vlastne prezidentského obdobia. Tak a, a teraz naozaj tým, že, že demokrati ovládajú keby všetky tri časti, ovládajú aj Senát, aj tú snemovňu, aj, aj o Bielý dom, môžu o niečo z toho prísť. Že Senát je úplne tesný, demokrati sú teraz fakt dosť nepopulárni, že v tej, v tej snemovni reprezentantov majú síce veľký náskok teraz, ale mnohé predikcie sú také, že tak nemusí byť po novembri. Uvidíme. Okay. Ale prakticky môže prísť o schopnosť bez republikánov, bez republikánov prechádzali zákony. Dobre, díky páni, za mňa všetko. Pokám, že už nechcete nič dodať. <laughs> tak, ďakujem veľmi pekne, ďakujem za, za vaše insights, verím, že a, tá mudračka bola zaujímavá, síce venujeme sa možno také vzdialenejšie politike, ale a, asi sa zhodneme, že možno práve tá americká politika má vo veľa smeroch asi ten najzásadnejší dopad na vôbec vývoj svetovej ekonomiky, čiže aj preto my finančníci vždy tú americkú ekonomiku a politiku sledujeme. Takže ďakujem za pozornosť, ďakujem vám za, za odpovede a teším sa do skorého videnia. Majte sa pekne. Do Dopočte.